ako ľúbi mama. Keď sa dievča vydáva, má veľké plány ohľadom manžela, detí a domácnosti. Život sám je však veľmi nepredvídateľný režisér. Náš príbeh je vyrozprávaný z pohľadu ženy, ktorej tiež nie všetko vyšlo tak, ako si naplánovala. Nie je vymyslený a všetko, o čom budeme hovoriť alebo spievať, sa naozaj stalo. Nie je ani príliš veselý, no napriek tomu dúfam, že bude pre vás povzbudením. Ako ľúbi mama. Yeah.
Ja sam povijek nastavljeno što je pošto nastavljeno.
Pozrite sa, ako sa trasie, nie znáša pôrko. A teraz prosím.
kde si ho pripel a odporučil im redukciu. A ty odkiaľ to vieš tak presne? No odkiaľ asi odkiaľ. No vieš, poďme sa trošku skrážiť tú dreskou v tom novom francúzskom sačom salóne. To je dobrý. Úplne. A práve tam prišla sestrička, ktorý si pobral s tým lehačom. A on by som bola kvôli. A viete, čo tá ďava porobila? Pohádala sa si. Ona odmietla potrat? Asi ja len vyskočí. Je to ale dopadne. Takto si spocvojí život. Ginekolog je na tom, že je to malé detekcie. Ja byť s ginekologom postupila by som tak isto. Alebo ešte lepšie, dala by som jednu príkazom. Preto žiadne detsko vtedy ešte ani nie je, to len nejaké divné embryo alebo čo. No, dúfam, že tu máte úžasné lieky na zvýšenie imunity, čo či minulé tak pomôže. No a tak som si myslela, že je teda pôjdem pogratulovať, že sa rozhodol to Milí a je sa narodil zdravé dieťa. No keď som pozrela dnu, fuj, až nás zamrzlo. Takú divnú zmraštenú tvár to malo. Mala si sa aj spýtať, či je to bolo treba. Pravda, Milí. Na to mi bude musela taxík, na takú mokrú zemu ani položiť nemohla. Jasné, že som sa aj spýtala, či je to bolo treba. A viete, čo mi povedala? Podľa mňa veľmi rýchlo odlutovala svoje rozhodnutie. A ja teda povedem, že si neviem spáliť doma. Nie, to som si aj ja myslela, že je to teraz všetci vyčítali. Ale je odletiala, citujem. Stačil mi jeho jediný úsmev a viem, že keby žili iba ten druh, 9 mesiacov stálo na to. Ale jaká divná ženská. To ja si tým, že mám toľko deti. Zobrala sa úplne cez hlavu. Určite toľko deti, jak narobí strašný krík. Ostatne veď ja mám len muzika a mám robiť čo od rána do večera. Dokonca mi tam ešte aj prednášku spravila, že je to pre celé dieťa, ako ho veľmi ľúbi, že aký je tu veľký dár. Samé sladké rečiči. Ja už som vám hovorila, že toto za očkom, čo je, čo tam má ten príšerný vklad, čo je konečne vykladol teraz. A veď ma dal na to nekonečne zabrať. A odkiaľ si zobral, tak som mu nejaká Jana sa vedel Poviem vám, nekonečná story až z Francúzska a máš ich každé 3 hodiny 6 dní. Teda, musel vás to riadne vyčerpať. Obo. Myslím, že tento úspech je výborným dôvodom na osobu. Čo poviete? Výborný nápad. Čo keby sme ešte do tej novej kreske reštaurácie? A proste, dali sme si úplne dnes, ktoré sa skvelo na jedni a o našich detská malé bolo skvelo postarané. Sauna, masa, všetko. Tak dnes večer o 8? Jasné. Dohodnuté. Myslím, že to všetko asi neprestane, že sme mali zaplať tak slušnou prechodnú. Myslím, že to netreba, bola tam práve jeden prišiel. Taxi! Taxi! Pani učerka hovorila, že sa spolu s ním aj bolo viadná účasť. Zdravila si, že mala 4 dcery a to mňa 4 dní. Na dceru bola komičná, že skončenie vysokej školy bola ako talentovaná, prijatá z veľného výskumného ústavu na severe USA, čiže projekt získala nejaká dávku, nehodala sa tak spolu. Ale boli si spolu? Hej, boli. Písali sme jej o tom, aj nečo rozdiala, tak sa rozprávala. Som nevedela, že prečo. Potom vytiahla toho šúkaný list a zašúkala svoje obdobie. A potom sa odmúčala, tak ja som sa bála niečo povedať. A potom pokračovala. Raz večer, keď prišiel jej máš domov, ako obyčajne, ani pokoj je signál a neskoro noci prišiel odnaviť všetkého práce, že sa do toho dostala nehoda a tým má to ktorá sa to bola všetký.
Fakt, že som mu trebala aj ja, ako som mala do pokorov. No ale ten večer podala mi ten list so slovami. Toto mi tedy poslala vďačne. A prečítala si ho? Tak, na prírade. Mama, moja najdražšia. Pozdravím ťa z mojej vytúženej Ameriky. Mami, je to už veľa rokov, čo sme sa nevideli ani neobjavili. Chcem toho tak veľa povedať, ale nemôžem prísť. Vieš, moja práca je to, čo ma napĺňa. Stala sa pre mňa fascinujúcou príležitosťou niečo dokázať. Kariéra bola pre mňa vždy veľmi dôležitá. Vždy som chcela mať prácu, v ktorej bude mať dobrú pozíciu, a to všetko tu mám. Výborné pracovné podmienky, vysokú mzdu, skvelý pracovný kolektív, služobné auto, aj telefón a nemalé odmeny. Ale predsa niečo chýba. Asi to ty, mami. Tvoje rady, pohľadenia, usmery. Veľmi mi to chýba. Niekedy, keď mi je za tebou smutno, tak si predstavuje, že som doma v mojej izbe. A ty mi zaklopieš na dvere a prinesieš mi obľúbený zelený čaj. Často rozmýšľam nad tým, čo si mi naposledy napísala o rodine. Viem, že vždy si chcela mať vnúčatá a písala si, že je na čase, aby som si založila rodinu. Ale chcela, aby si vedela, že zatiaľ pre mňa nenastal tak správny čas pre rodinu alebo na výdavu. Tu v Amerike je to všetko také iné, každý sa niekam náhli. Dobré postavenie a kariéra je tu veľmi dôležitá. Ale nevylučujem to do budúcnosti. Možno jedného dňa prídem za tebou a tvoja nároč bude príliš malá na to, aby objala všetky vnúčatá, ktoré ti budú stále štebotať, spievať a opäzovať ťa. Dúfam, že tú radosť a šťastie raz pocítiš. Veľmi ma zaskočila a zarmutila správa o otcovej smrti. Viem, že ťa tým zraní viac, ale to dôležitejšie, čo som ti chcela povedať, je, že nemôžem prísť na otcov pohreb. Naozaj ma to veľmi mrzí, ale neviem, čo mám robiť. Mama, ani si nevieš predstaviť, ako som sa to snažila vyriešiť, aby som mohla prísť. Nepodarilo sa to, musím ostať v San Francisco. Je mi do plaču, ale viem, že tebe je stokrát viac. Mami, dúfam, že to tvoje srdce pochopí. Myslím na teba a učím sa. S úctou a vďakom, tvoja jediná a zároveň najsilnejšia dcera Barborka. Že všetkému je koniec.
vyšlo rodičovské združenie. A dám tu prasku. Monika, vážne, nemôžeš chvíľu ticho? Tam naozaj prasku. Chodil to spoza školu, našiel si zlých kamarátov. Ale teda rodičia ho presvedčili a po pol roku prešiel na školu bližších domov, aby nemusel bývať na internet. A pomohol to? Žiaľ nie. Chlámal ešte viac a čo bolo horšie, tak kamarátom aký mal, našiel aj nie. Jasné, jo. Mali sme liečenie, možno by to pomohlo. Predstav si, že bol aj na liečenie a dokonca dobrovoľne, ale keď sa vrátil domov, jeho kamaráti si ho rýchlo našli. Ale aj táto krížová cesta mala svoju vôľu. Už bol na prvom ročníku. Čo je zase to s dolečkou? Ja som sa na nej nehojdala. Kto? Stále. Ty. Ja? Čo? Kedy? Včera. Ale ne. Ahojte. Ahoj. Teď môžete rozdíte na chvíľu? Ahoj. Tento test mi odnočila konkurtantka, že ho mám prepracovať, lebo som si tiež odnočila o ten. Čo na to povieš? Poznám si to, počkaj. Barborka, ona vie, čo ti dá, že je konkurtantka? Tam je, ale vieš, koľkokrát som to už prepisovala? Aspoň 1000 krát. A tak ja verím, že ešte raz tiež to zvládneš. Vieš čo, možno mi pomohlo, že keby v tejto poslednej kapitole sa prídavne nevenuješ využitiu budúcnosti, lebo to sú strašne také hypotézy záležitosti, z ktorých zhrnuje svoje výsledky a nejak tak, že to využite dáma na 3 riadky a to by mohlo byť lepšie. Vy chceš tento obstarať? Áno, no, to by stane. Barborka, ozaj bola si na pošte, nechávala som vedieť sa tam, že ešte vyšala tak. No, bola som ešte do obeda s listami, ale videla som tam len jednosti dostať bez peniazy, tak som nebrala. Čo, akože bez peniazy? Prešiel som ich tam dál. Celý tam mi dobu, ja som tam ešte včera pridávala zložeku za elektrínu a som ich prerátala, či ich bude dosť. Ale naozaj to neboli peniaze, len všetky. Ríšo? Ríšo, prosím ťa, prídi! Čo sa deje? Ríško, prosím ťa, vieš, kde by si peniaze, čo boli na poličke? Nie, viete, tam chýbajú. Minulý mesiac som bol na mestiach, ale teraz nie, to je to.
tú krásku, druhá je dieťa poňať na bier. Tu naši padajme. To čo má byť? Tak, tam ideš. Čau, sa chcem priateľ. Počúvaj, ako veľa vecí ti už prešlo, ale toto, to si riadne prefixlo, nemyslíš si? Stáv už čo, chcete žiť? To sa neboj, my sa v dáku prekočíme. Áno, vy sa prekočíte, však letná si zamatorová na štienky, nevieš ani ako voní, voňa, robota, proste, ty sa chceš nejakou prednosť, ti poviem, budeš krátnuť ako doma, že? A nakoniec sa ani to či nevíde, a tu je krásna priateľka sa s tebou rozdíva. A porozprávame sa o všetkom. To sa rozhodlo. Idem prieč. Vieš, čo si teraz povedal? To si myslíš, že je iba tak, alebo čo? Ako? Idem. Išla som si pre veci a pozrieť na hodinu.